Tma je absencia svetla. Vzbudzuje v nás strach, neistotu a nepohodu. Aké by to bolo nemôcť vidieť veci okolo seba? A čo ak tma neznamená len neschopnosť vidieť fyzicky, ale aj duchovne? Čo ak temnota zahmlieva aj naše vlastné srdcia? V Biblii sa píše o tom, že temnota sídli v priepasti srdca každého človeka. Že hriech je slepota. Otupieva náš zrak, naše vnímanie, našu citlivosť. Hriech znamená nevidieť veci s čistým srdcom. Hriech nám špiní rohovku, znečisťuje srdce a otupieva ho. Naši 8 táborníci práve zažívajú 24-hodinovú tmu. Počúvajú o hriechu a sú vyzývaní pýtať sa samých seba, či temnota nebola zakorenená aj v zákutí ich duše. Verím, že táto cesta ich privedie na križovatku, kde budú lepšie rozumieť tomu, že zlo je nudné, nezaujímavé a rovnaké. A naopak dobro je pestrofarebné a kreatívne. Je to práve vtedy, keď sme v tme nášho života, keď dokážeme lepšie rozumieť Ježišovým slovám, že je svetlo sveta. Zistil som, že ľudia majú veľmi krásne hlasy, takže vážim si to, že vidím. Ak som mohla premýšľať viacej o mojej viere a proste o živote. Podľa mňa je to naozaj taká výzva a skúška toho charakteru človeka. Bol to skvelý pocit, také akoby duchovné osvietenie.